Je to váš účet, je to vaša zodpovednosť. Toto video asi nebude mať veselé ani úsmevné a mnohí ma možno za to nebudú mať radi, ale aj zlé správy treba povedať. Je jedno, že brat tam urobil prúser. Je to váš účet, vaša zodpovednosť. Áno, bude problém u vás dostať hypotekárny úver. Ako náhle prebieha exekúcia a aj keď ju platíte na čas, žiadna banka vám nedá úver, to je jasný signál, že veď ona si požičala a nesplácala, nedajú vám hypotéku ani len žiaden spotrebný úver. Má sakra dlho. Sa čudujem, že vy sa čudujete. Zoberte si situáciu. Požičiate niekomu 20 eur. Ale s tým, že vám to do týždňa musí vrátiť. A prídete za ním za týždeň, on povie nemám, príde za ďalší týždeň. Prídete za týždeň, povie nemám, no tak sorry, sa nezblázním, no to príde za ďalší týždeň. Nakoniec vám to teda vráti a potom on príde za vami a vieš čo, tak mi požičaj 30 000. Požičate mu, keď dvakrát nechcel vrátiť? Nepožičate mu. Nie. Vy máte teraz čerstvo omeškané splátky. Vy si nežiadajte o úver, lebo všetko vám zamietnú. A nie, v žiadnom prípade neísť do iných bank. Veď vy máte záznam v úverovom registri. Všetky banky vám budú zamietať a získate nové negatívne záznamy o zamietnutých žiadostiach. Aj keď máte úverové registre v poriadku, vy máte záznam v registri úpadcov. A tam ten záznam je navždy. Takže dokedy u vás bude problém požiadať si o hypotekárny úver? Dovždy. Mrzí ma to. Ak máte príjem len na čierno, neoficiálny, oficiálne ste nezamestnaní alebo dobrovoľne nezamestnaní, žiadna banka vám nedá hypotekárny úver. Aj keby ste si vkladal svoje finančné prostriedky rok pravidelne na účet, banku to nezaujíma. Banku zaujíma, aký je váš oficiálny príjem. Ak ste zamestnanec, koľko tečie v úvodzovkách od vás cez sociálnu poisťovňu, ak ste živnostník, čo máte na daňovom priznaní. Ak nemáte trvalý pobyt, vôbec nemáte trvalý pobyt, že jednoducho váš trvalý pobyt je na obci, na meste, hypotekárny úver vám nedajú. Ja viem, teraz môžem povedať, ako sa to môže stať, že nemáš trvalý pobyt. No, veľmi jednoducho, človek sa rozvedie, alebo ľudia z detského domova. Jednoducho, naozaj sa s tým stretávam. Ale pokiaľ nie je oficiálny trvalý pobyt, žiadna banka vám hypotekárny úver neschváli. Mrzí ma to. Pokiaľ ste ručiteľom niekomu na úvere, a je jedno komu, či je to súrodenec, či je to kamarát, naozaj sa môže stať, že tým, že vy ste tam ručiteľ, si zatvoríte dvere k vášemu hypotekárnemu úveru. A áno, ja viem, že vy ten úver nesplácate, ale tým, že tam svietite, že ste to podpísal, ste v úvodzovkách prehlásil, že keby ten váš kamarát alebo ten váš súrodenec nesplácal, nastupujete vy a dobrovoľne to začnete splácať. Takže oni v tej banke pri vašej žiadosti o váš hypotekárny úver posudzujú, ako keby sa táto situácia stala. On prestal splácať, vy začínate. Takže musíte mať dostatočný príjem na splátku toho úveru, kde ste ručiteľ, aj vášho nového, a ešte aby vám ostali aj životné minima, a ešte ak máte nejaký leasing aj na ten, a veľakrát to proste nevydá. Takže áno, tým, že ručím, môžem sám sebe zatvoriť dvere pred môjim hypotekárnym úverom, teda pred môjim bývaním. Ručenie nie je sranda. Treba to 10-krát rozmyslieť. A aj 15. Tam sa nejedná o fazulky.